mamko, a to naš to je? Jakže naš to? Však poď zub kukavi. Pani Kaplenka, ale to si nemusela, veď aj tu majú niečo sladké. Ale určite len také hnusné umeliny. A toto sú domáce čerstvé koláčiky moje. Však môžeme ponúknuť aj ostatných. Dáte si, ľudia, nech sa páči, ponúknite sa, chlapci, no? No, je, je, potom. Potom si dáte. Hanbia sa asi. Jo, díti moji, jaká im rada, že ste nevzali so sobou. Viete čo? Takto môžeme chodiť stále. Ja si spravím čas aj každý deň. Ženia ma tako nechce zobrať takto. Nerozumiem prečo. A kde je ten Sergej? Išiel do skladu. Nevadí. Tak urobím kávu ja. Ale, mamko, však počekajme na Serdža. No, však nepoznáš ten kavovár. Joj, prosu ťa, gombík zapnúť viem na každom. Tu len sedte a papkajte, papkajte. Prosím ťa, mohol by si ju zastaviť? Správa sa ako bláznivá. No, však je pohostina. Jak furt. Pitka. Lidka, si v poriadku? To je taká hamba. Tak čo? Zobrať svoju matku do baru a ešte ju nechať takto vyvádzať. Čo, ale však vidíš, že ju to baví. No a ja som nechcel, aby si myslela, že ťa to nebaví. Veď ani nebaví. A čo, nekrič tak. No a prečo ťa nebaví? Pretože sa to nedá vydržať. Stále rozpráva iba o jedle. Lidka, to ta ti vádi. Miki, vypituje sa ma na náš sex. Edi, no kde ste? Som vám urobila kafe latte. Ako ľubí moje srňa. Bože, poďme tam, lebo ona neprestane kričať. Edi.